A tak by som si dovolil pozvať na pódium primátorku zvolená pani Lenku Balkovičovú a náčelníka mestskej polície pána Juraja Chabadu, ktorí sa vám prihovoria. Nech sa páči. Prajem všetkým krásnu polnoc. Je to tak dávno, čo sme oslavovali rok 2000 a už máme rok 2020. Čas plynie veľmi rýchlo a myslím si, že každú minútu by sme si mali užiť zdraví, spokojnosti a šťastí. A tak mi dovolte pre rok 2020 vám zaželám veľa zdravia, veľa šťastia, veľa spokojnosti a samé pozitíva, aby vás obchádzali všetky negatíva. Na zdravie a na krásny rok 2020. Na zdravie vám, Zvolenčania. Už nás delí iba koľko? 2,5 minúty od príchodu nového roka. Tak ešte raz, nech je pre vás úspešný. Zapamätajte si to dobré, čo vás stretlo v roku 2019 a potešte sa z toho, čo vás bude čakať v roku 2020. Je to taký pekný dátum, 2020. Tak nech vám toto okrúhle krásne číslo prinesie šťastie, pohodu a radosť do vašich duší, do vašich rodín, do všetkých blízkych, ktorých máte, aby sme boli šťastní spolu v tomto krásnom zvolenie. Ešte by som mohla zbilancovať rok 2019. Naozaj urobilo sa v meste kus roboty. Zvolen ako mesto bolo označené na 5. mieste ako najkrajšie, 5. najkrajšie mesto na Slovensku. Stále sa udržuje medzi top mestami Slovenska. Dokonca v Bratislave mi povedali, že všade, kde otvoria médiá, všade len sa hovorí o Zvolene v pozitívnom slova zmysle. A tak želám Zvolenčanom a Zvolenu, aby to pozitívne, ktoré sa nesie na Slovensku aj do zahraničia, aby nám ostalo. Lebo je to veľmi dôležité, aby Zvolen vysnieval ako mesto, kde sa žije dobre, kde sú ľudia spokojní a kde je krásne. Ďakujeme pani primátorke za jej novoročný príhovor. Už len pár desiatok sekúnd, už len pol minúty nás delí od príchodu roka 2020. Tak ešte raz, nech je úspešný, privítajme ho pekne, srdečne, s tým obrovským srdcom, ktoré máme my Zvolenčania, ale aj vy, návštevníci nášho krásneho mesta. Takže ešte raz, vítaj rok 2020 a potešme sa všetci spolu. Nezabudnite, prípitok je dnes povolený. A taký, že od dneska do zajtra. Priatelia, tak teraz začnem ja hovoriť a ideme na to. 10, 9, 8, 7, 6,